Zdrowimy z Tomaszem. Czaucie. Z kombajnu Klas Lexion 6800. Nakazamy się pod Tatrami. Ale dzisiaj czas, nie czas. Mlaci się wszędzie. Aj po cestie, kiedy sam się tu. Asi każdy mlaci. Wszyscy. Tam widno też. To jest już inny podnik, ale Lexiony 600 starsze. Te atraki. A tu na poli się nakazamy trzy kombajny momentalnie, Tomasz, nie? I 6800, 6900, 670. 670, no. A hovoríš, Tomáš, že má vypiť ešte jeden kombajn? Ešte 8700 príde za chvíľu. Ide o služby pána Miroslava Barbaša. Platíme v Kresmarku pod Tatrami. Vidú aj krásne tie riadky. Toho by trasadla. Takže... Tomáš, ty už túto sezónu máš už toho viacej za sebou, nie? A tak teraz... troška sa človek do toho zahryzol tento rok viacej. Tak už tretí kombajn túto sezónu. Vlastne Tomášová hlavná sezóna v Žatle je na John Deere S690. Potom si bol Tomáš na 770 TT-čko, 10,5 metrovým stolom. Teraz zase troška zmena, 6800, 930 lištov. Vytria sadlo, takže človek skúša. Aspoň vieš fajne porovnávať potom, že vieš, ktorý kombajn jak. Keby si kupoval niečo, máš už nejaké skúsenosti. Tomáš, ty si začínal už v tom ako podniku na tom John Deere, či ešte si na dačom inom mlátil predtým? No tak v rámci zaučania alebo kombajnových robôt to bolo také pestrejšie, kde kto posunul na chvíľu čo kosiť, ale tak. Aha. 580, 660, prvotná žatva bola na Mege, 200, aj. 200, osmičke. To bolo také prvotné zaučanie a potom to bolo krásny maličky. Zvuk tých strojov, tie Megy mali na terénu zvuk, to bolo fakt. A už potom sa zaučalo, kde sa dalo a vlastne v Kalnej som už bol sám na kombajne, tam som začínal na VTS-ku, 960. Ďalšia sezóna. Tomáš, ale keď sa môžeme vydať toto VTS-ko, to bol jaký systém? To bolo vytriasadlo? Tiež vytriasadlo. Klasika, hej? No. A oni potom mali také CTS-ka, tuším John Deere, nie? CTS-ko, nemali STS-ka tam bola. Aha, STS-ka tam bola vlastne, hej. Predchodca S-je. Ale STS-ko to už je rotor klasika, hej? Hej, to už je tak. Takže... A potom vlastne si dostal ten nový, tu S-670-ku, hej? Potom som mal, no na VTS-ku som bol sezónu. Ďalšie dve sezóny som mal tiež Lexion 770 s 12 metrovým náberom a o 2 roky vlastne teraz mám tretiu. Keď idú sitku na uvraka, alebo keď ide traktor, tak nahrnuje hlavu a sve sa mu zbiera, tak sitne na uvracia, hej, hore alebo dolu, aby nemuseli chodiť po 13. Dobre. Tak zostaviť, nie zajazdy, lebo traktory plačia famu a potom robia hrčia, nevie to zvierať. A 790-ku mám vlastne treťú sezónu. Aj. To vieš, prišlo také lepšie vybavie, to vlastne ičko, nie? Ten John Deere. No. Jednorotorový. No, ešte sa dalo troška tam vybaviť doložiť, ale už nechceli naši veľmi do toho. Tomáš hovorí, že z toho kombajnu si veľmi akože prekvapený, ale v dobrom, hej, že... Z tohto? Mhm. Hej. To 6800, to je vlastne vytriasadlo. Takže 9 lišta pozerám, 9.30, nie? 9.30. Takže... Mláti sa taká 8-8,5 tonová pšenica. Mhm. Pšenica, ako fakt straty minimálne, chodia kontrolovať sem tam banány. Takže ako fakt milo prekvapený na vytriasadlový kombajn ako 109 to ide. Mm-hmm. Tá 6900 podľa mňa tiež aj skúšali niekde v Nemecku. Vlastne tú 10 metrovú lištu už a tiež to. Ako motorrobotu ono dá, ale aj, tam už skôr citová skrina asi bude mať miestami rezervy. Tá 9 lišta to je taký ideál. Pravda, že. Aj to, ale na vytriasadlový kombajn ani nie je väčšiu. Hej, presne. Aj napríklad, čo som bol pozrieť tie 8900, tak tiež tam pán hovoril, že majiteľ ako mali tie 8900 a mal 12 lišty, ale hovorí, že nevie si to predstaviť už
z tymi ešte väčšími 13,5-metrovými, hej? 13,70, či koľko to je teraz. No, na to už treba mať. To už treba výkon obrovský, že to... Akože, nie že by nemali výkon tie 8900, ale... To sa potom kombajn aj dosť trápi s takou lištou, že to je už... Ale na to treba mať aj podmienky. Aj podmienky, no. Roviny, a nie kopce, ako aj on dosť mlátil v kopcovitom teréne, takže tam aj tá 12-ka mala, no... S tými pasovými, hej? Tiež máme dosť kopce, takže... No ale máme klasiky lišty. Aj. Takže... Budeme plní. Takže sypeme teraz, Tomáš, na uhratiach, hej? Už na uhrati, počkáme. Taká bola požiadavka asi agronóma. No. No takže je to vlastne, jak som spomenal, vytresadlový kombajn. Na týchto kombajnoch bol pridaný tuším ešte jeden štvrtý bubon, ktorý slúži jak separačný. A ten bubon asi pomáha veľa, tomu, hej. Veľa spravil. Je to vlastne systém. No dosť ľudí aj naše 170-ky dávalo 9-metrové lišty, ale to ten kombajn to nedával. Aj. A keď to bude tam bola 7,30, hej, čo bola lišta? 7,70, to je taký 7,70, ideál na to, aj tu mláti tiež 7,70, má lištu na tom a to je v pohode kombinácia. No s 9-kami to do väčší úrod, to je nemre. Viem, že na týchto kombajnoch bol aj pridaný ventilátor odsávania prachu. No. Bol zväčšený asi priemer toho potrubia aj. Takže boli tu povylepšované nejaké veci. Ale celkovo aj pod tými deklami to je také jednoduchšie. Aj už to je trošku tak zjednodušené? No, keď to porovnám s rotorákom, tak tu polka veci chýba. Aj do toho. Ale Tomáš, keď tak porovnáš, dajme tomu, čo ja viem, tú rannú održbu kombajna na tomto a na svojom S-ku, je tu toho viacej, alebo... A tak na tomto vítra sadle ani nie, tuto je v pohode, na tom rotorovom kombajne to je, viacej, tam je toho viacej, hej. Ale není to zase také asi až rôzne, že by... No ako není, ale čo sa týka údržby a fúkania, tak ako John Deere vyfúkam oveľa rýchlejšie, namažem ho oveľa rýchlejšie. Asi na kopec sa ukázať, nech nás vidie, ale nie, asi nás nie je vidieť. Ako sa ti to máš páči v našom prostredí pod Tatrami? Ó, tak troška iný kraj ako u nás. Hej, sa ti to páči, hej? Ó, pravda, že? Niekedy zobrať ženu, deti na dovolenku tu. No, tak momentálne taký je plán, keď vydá, tak isto pôjdeme voláde pozrieť. No je treba ísť, tu je fakt pekne. A jak hovoríš, do obedu tie kratry ešte krásne vidieť. Takže... Ráno do takej 10:00, no, tak to bol... Žiadny opak, nie je nič. Parádny výhľad. Ale hovoríš tam, že ťažko si zvykáš na tie kolesa, hej? Si zvyknutý na pásy? Na pásy je to, zvyknutý, je to asi no, iné pohody trošku. Pravda, že. Také... Od pásov už človek vie, čo môže čakať, no kolesa sú také, hompála to. Mm-hmm. Troška nezvyk oproti ale hovoríš tam, že zase pásy, keď porovnáš od John Deere a od toho klasu, trošku od toho klasu sú pohodlnejšie, hej? Pohodlnejšie? Ale komplikovanejšie, nie, John Deere to má trošku tvrdšie, ale zase to je jednoduchšie. To je jednoduchšie, hej. A všetko má svoje, každá značka má svoje nejaké výhody, nevýhody. To všetko tak. A tento kombajn, Tomáš, to je teraz nový, túto sezónu, či...? Nie, to je druhú sezónu. Druhú sezónu je, to 600-ka, hej. Vidíme 670 Lexion. Na tomto poli vlastne všetky kombajny sú vytresadlové. Oni asi tu aj tú slamu zbierajú. Hej, chovajú tu. Nelisujú to maše, že... Nie, zbierajú napriamo. Im sa to asi trošku viacej oplatí, je to vytresadlo. Ale možno, že príde sem aj dnes ešte jeden hybridný kombajn. 8700 to máš? 8700.
jak som hovoril, vlastne tu bol ten zväčšený ventilátor, potom bol tu pridaný bubon, jeden na nižšie, ten separačný. Čo sa mi ešte ľúbi, tak poriešili prehadzovanie otáčok na drti, či kvázi na podobný štýl ako má John Deere, že sa len prehadzuje takou poiskou. Takže prehadzovanie remeňa je teraz minútová záležitosť. Tak je to výhoda, uľahčí to robotu. No. Čakáme momentálne na odvoz. Som myslel, že stíhajú, ale asi trošku... Trošku majú toho viacej. Nevozia nejako ďaleko, ale... Ďaleko len celkom dobre to sype. Motor tu je Mercedes-Benz. Mercedes 6-valec. Tu je koľko to máš koní? 460? Nejakých? Tak dáko. Neviem presne koľko by to malo byť. No a systém tu je vlastne APS Synthro Walker. 4 bubny. Prvý asi ten urychľovací, potom mladiaci. Na mladiacom tiež bol zväčšený. Priemer bubna o nejakých 26%. Nejakých 755 mm, či koľko tam je teraz. Potom za mladiacím bubnom je ten nový bubon, štvrtý, separačný, a posledný bubon je Tomáš, ten podávací, čo podáva vlastne odmietací bubon, hej, na vytresadla. Pri nás vlastne máte aj 6900, tam má ešte vyšší výkon, neviem, či plocha si... Ale to je rovnaké. To je to isté, hej. Tam ale ona má vyšší výkon, výkon motora je vyšší, nejakých 60 koní. Hej. Ona má asi tuším aj manuš. Fú. O. To nechcem tiež kecať, aby som nehovoril nejaké... Tiež tuším Mercedes. Hej, ešte. Mercedes. Mhm. Tomáš, teraz vlastne tu skončíš. Či budeš až do konca vlastne pri pánovi Barabašovi, alebo... Uvidíš, aká bude situácia. Tak ako na tomto podniku sa prakticky asi končí. Aj koľko tu vychádza ešte? Nejakých 400 hektárov tu bolo ešte treba omlátiť na 4 kombajny. A repka už je pomlátená, či? Včera sa dokončila. Aj včera sa dokončila repka? A repka to máš koľko dávala tu? Fú, okolo 3,5, 3,7. Ako? Celkom pohode. Aj pšenice dávajú celkom dobre, na tento kraj, čo aj chlapi spomínali, čo tu chodili po minulé roky mlátiť. Mm-hmm. Ako vravili, že takéto úrody tu nemávali do čilky. No, a akože celkom aj v kvalite. Tak ono tu troška, by som povedal, že aj iné to počasie. Aj, u nás napríklad za mesiac ani kvapka nepadla, tu viac preprchalo. Tento kombajn asi nebude mať ten systém CMOS automatik. By mal nalepku, ak si Tomáš hovoril vonku. No, asi bez toho systému. Ale 6900, tuším. Aj tá 8700 by ona tiež má, hej? No. A ďalšie partie, kde sú od nich? Jedna partia je tu, v Kežmarku. V Spiske Velej. Tam je iba jeden kombajn, či... Asi dva. Dva kombajny, hej? Ranovnica dneska, či kde mi to kde spomínali, tam tuším išiel jeden. A tento rok tiež sú nejaké nové 6800, nie? Tuším, že niečo. Tu no, u Barabaša? Hej. Asi, hej. Neviem, jedna isto. A 6900 je u nich iba jedna, či sú jedna, dve? Jedna. Jedna, hej? Jedna, potom sú 800. Ide odvoz John Deere s Pronarom. Už som aj videl niekde v pozadí, že už začínali asi zbierať tú slamu. A Tomáša kabína, čo sa týka, dajme tomu tak, že pohodlí oproti starších modeloch, je pohodlnejšia, no, alebo... To isté by som to povedal. To isté, hej, skoro. Ale celkom taká tichučka kabína. Tichšia je isto. Krásne vidno na displeji. Dáš na celú brzovku, vidíš. Tá kamera to bolo vo výbave, alebo hej, to... Vo výbave, aj cúvacia je. Aha.
troška nezvykle, lebo John Deere má veľkú kabínu. Mm-hmm. Tak... John Deere má ešte väčšiu kabínu ako to? Áno, hej. Ja toto volám, že detská kabína. Hej. Zásobník to máš tu nejakých 14 000 litrov? 12. 12 iba, hej? 12. A to je, sa mi zdá, že najväčší, čo sa dá na tieto litre sa dvoje dať. Teraz máme 6900. Vidno vlastne tie one, hej, kamery. A u vás potom, Tomáš, do kukurice sa ide, hej, soju asi nemáte vy? Soju máme. Či máte nejaké pár hektáre? 160 hektárov je, ale či to budeme mlátiť, mi to je otázne. Aha. Čo ma hnevá. Uvidíme, ako sa to vyvinie, či donesú nejakú lištu na ukážku, alebo či ozaj prídu službári, čo bude troška smutné, lebo 7 kombajnov máme na dvore. Ako je to škoda, že máte toľko kombajnov, nejaké dve svojové lišty mohli byť? Jedna isto, lebo tá hrak sa robí okolo 300 hektárov každý rok. Oni mohli na to X-ko si myslím zobrať lištu, nejakú tú flexibilnú, vieš, ten Flex Draper nejaký. Flex Draper som pýtal už aj ja na môj a nechcú to riešiť, takže... Z X-kom ťa ani, z tú lištu z X-kom ťa nepúšťajú, hej, do soja, do takých. Ako hrak som bol. Hrak si bol, hej, v pohode? V pohode. Ono akože, keď je parcela, že je dobrá a toto, tak dá sa. Na prekvapenie aj veľmi slušný výkon som tam spravil. Hej. 70 hektárov sa podarilo. Čo som bol milo prekvapený. Tie SK sú vyslovene na plodiny takého typu, hrach, soja, kukurica, fazola, to tým kombajnom najviac pasuje. A tu je tiež to máš pevná lišta, tu je Vario, hej? Tu je Vario. Ale už do tých väčších záberov ako 10,5, 12 a 12 a viac, ako osobný názor, už len pás. Mhm. Tak veľmi aj chvália teraz tú lištu ConvioFlex. Že sa ukázala veľmi dobre. Tuším, niekde sa porovnala aj s McDonom a to porovnanie vyšlo ešte lepšie. Hej. Niekde som sa dočítal, hej, že... Tie 8900 si to máš bol pozerať, či nie? Nebol som, ako zvedavý som. Možnosť skončí aj u nás v budúci rok. U vás sa tiež rozhoduje, či sa bude brať nejaký John Deere, alebo... Ťažko povedať, hej. Podľa mňa už prídu len bledozelené. Mhm. Takže uvidíme, že čo bude, ako bude, takže... Ako, radšej by som bol, keby prišlo X-ko, ale uvidíme, že čo príde, necháme sa prekvapiť. No, už rozhodne vedenie. Čo bude? Tak... Máme nového riaditeľa, takže ten je skôr za bledozelenú farbu ako za tmavozelenú farbu. Ale skôr si myslím, že tam bude rozhodovať reč peňazí. No. A predsa to... Tá 8900 kus menej bude vychádzať, ako to X-ko. Čo som sa pýtal aj vlastne chalana z Čiech, čo robí priamo v strome Praha. Tak on má... X-ko vychádza viacej, hej? On má momentálne X-ko, ten najsilnejší je s 12-20 stolom, s HDX-ovým, s tým novým. Pozdravujeme z Dendu. Ako cena tam vyšla akože riadne, takže skôr si myslím, že to bude taký... A oni majú vo fullke to X-ko, nie? Vo fullke je signatúr výbava, že to je najvyššia výbava od John Deere, čo sa tam dá dať.
bol som pozrieť, ale mi to nevyšlo nejako. Prišiel som tam, začalo pršať. Škody. Tak sa škoda, no. Prešli možno, že taký kúsek od nás po ten kombajn. Včera som akurát pozeral, robil stream, tak mali tam, mali tam z Rumunska zákazníkov. Nejakých 20 ľudí tam bolo pozerať, no ale boli tam ako aj produktoví manažéri, aj predajcovia od John Deere z Rumunska. No a zákazníci, čo tam boli, tak aspoň tak spomínal z Dendo, že dokopy tam mali nejakých 13 ľudí, čo ako sa zaujímali o X-ko, lebo že podobné podmienky majú ako v Čechách. Aj. Tak vravil, že dokopy majú okolo 80,000 hektárov, čo som pozeral. Takže za to sa zaujímajú o také väčšie kombajny. A skôr to bude, aspoň na Slovensku a v Čechách, to bude skôr taký kombajn o prestíži. Mm-hmm. Ako o niečom takom, že... Aj tá 8900, to je to isté, tiež výkona... Skôr si myslím, že tých 8900 bude na Slovensku bude viacej. A keď nie 900, tak 800 určite. Určite, však už teraz neviem, či nie už 5 alebo 6 no. Na Slovensku. Určite aj vlastne u nás vedľa na podniku kúpili 8800 TT-čko. Aj. 1230 stôl, ako tiež sú s tým veľmi spokojní. Tam sú tiež takí klasoví, že aj traktory majú od klasov, aj kombajny majú dva. Tak, ktoré som zvedavý, no, lebo je to také, že niekto to chváli, niekto to haní. Tie John Deere skôr sú také pevnejšie do tých ťažších robôt, takže zvedavý som, že čo bude, ako bude, či sa. Veru. Ale akože musím aj tak povedať, že ten klas tak za poslednú dobu aj ten traktor ako dosť sa vyšvihol, určite, som povedal. Určite. Hlavne čo sa týka traktorov, hej, kombajn to oni vždy boli špička taká. Oni v kombajnoch majú oni dlhú tradíciu, lebo kombajny a rezačky oni už robia strašne dlho, ale traktory oni vlastne začali robiť odkúpením vlastne Renaulta. A oni vlastne odkúpili Renault a s tým začali pokračovať, že vlastne prvé hlasy, čo boli, to boli tie Aresy, čo sa to volalo. No, a to bol Renault motor, nie? Renault, nie, ale dosť tuším, oni používali aj John Deere motory, alebo teda základ motora od John Deere. Aha. Ale už teraz sa tam dávajú už zbiera slamu vedľa nás. Aj to vidno, že Johan s potinkom Jumbom. Není to tam až lepšie, dajme tomu lisovať, jak tak zberať, či to ako záleží? Jak to oni potom krmia, alebo čo s tým robia? No, tak zase lisovanú slamu spracaš lepšie, lebo ho uložíš na stoh a máš. Presne, lepšie sa ako s tým manipuluje, ale no. Tak zberať si pána, to sa natočí tu hore dole. Takto, hej. A uvidíme teraz aj tie klasy, tie nové modely. Trion, jak sa ukážu, ale hovorí, že už aj celkom dosť taký sa javí, že bude zaujímavé to, hej? Tak vravia, že by to malo byť aj cenovo dostupnejšie ako Lexion, ako veľa ľuďom sa to pozdáva a veľa ľudí čaká na to, že keď sa to tu ukáže. Aj tuším, že aj niečo hovorili, že má byť to také aj viacej jednoduché, také trošku také... No je to, aspoň čo som sa dopočul, tak malo by to byť niečo na štýl tých starších Lexionov. Aha. A mala by tam byť nejaké veci pomenené, pozmenené. Takže ako, na to som tiež zvedavý, čo to je, ale dizajnovo je to veľmi pekný kombajn. Je pekný kombajn, no. Ale bude treba aj zúvrať a spraviť. Že úvrať asi bude treba aj najprv spraviť. Čo treba spraviť? Úvrať je. Kde je úvrať spraviť? No tak kde je zapnúť rezačku na tomto kombajne? Pre
Nehodí ma, môže byť toho pola. Tam treba zapnúť aj tú spojku. Viem, už som prehadzoval. Budú sa budúť vypnúť, lebo ja som raz zabudával zašretovalo pravú stranu na rezačky. Tak ja to stále chodí asi. Tu dole je nejaký... Hej, pozajím, že jak tam zišiel. Narezanie, obídeme už asi celú parcelu. Pekne vidno, môžem pozrieť to až? No. Ideme, tak sa zväčší na celé. Paráda. Oj Tomáš, tak ja ti ďakujem za video. Keď sa nepodarí, tak prídeme ešte na jeseň do Kukurice, spravíme niečo zase ľudne, z toho SK. Není problém. Nech ti vyjde Tomáš, celá sezóna, nech sa ti darí. Ďakujem Tomáš. Ďakujem a ja. Čau. Čaute.